Máme tu čakať? Alebo môžeme sa vrátiť? Nie, počkaj, no občan. Môžeme tu čakať? Áno, pravda, že... Počína, ale deň si vieš. Toto je... Ja vám priniesol som aj kópiu. Odovzdám. Ako vy odovzdáte pánu premiérovi? Tak počkajte. Buldogy? Pán Buldogy? Áno. To som iba kópiu priniesol. Ja by som rád mu osobne. Môžete si ma prezrieť, alebo ja nechcem nič ofenzívne, alebo žiadne rozhodnutie. Máme dosť taký...